Tento mini projekt bol realizovaný na precvičovanie práce s LED pásikom. V projekte sme použili LED pásik s 8 ledkami zo základnej sady mikrobitu. Tieto ledky sú individuálne adresovateľné, teda každú ledku môžeme rozsvietiť inou farbou. Na nastavenie farieb sme použili model RGB, ktorý funguje na princípe miešania červenej, zelenej a modrej farby. LED pásik pripojíme k mikrobitu tak, že čierny kábel pripojíme ku kolíku GND, červený kábel pripojíme ku kolíku 3V a žltý kábel pripojíme ku vstupno-výstupnému kolíku P1. Aktivitu vymysleli žiaci z triedy Kvarty. Aktivita má názov Veslárska loď, pričom pozíciu loďky bude reprezentovať jediná ledka rôznej farby od modrej, ktorá sa bude pohybovať v rieke. Rieku budú tvoriť ostatné ledky svietiace na modro. Veslárov budeme povzbudzovať hlasným tlieskaním, vtedy sa loďka bude pohybovať dopredu, smerom, ktorý bude ukazovať šípka na mikrobite. Prácu veslárov sťažuje silný vietor, ktorý fúka proti smeru pohybu až natoľko, že nutí loďku sa pohybovať opačným smerom. Vietor budeme simulovať naklonením mikrobitu napravo. V prostredí MakeCode LED pásik programujeme pomocou príkazov kategórie NeoPixel. Túto kategóriu nájdeme v položke Pokročilé a rozšírenia. Pristúpime k programovaniu. V bloku Počas spustenia nastavíme LED pásik pomocou premennej LED pásik na programovateľný kolík P1 s 8 ledkami v RGB formáte. Prvú ledku, teda ledku číslom 0, nastavíme na náhodnú farbu pomocou modelu RGB, takže červenú farbu vyberieme z intervalu od 1 po 128, mohli by sme sem napísať až do 255, len aby sme lepšie videli, znížili sme hornú hranicu. Rovnako postupujeme aj pri nastavení zelenej farby, a modrú farbu sme znížili ešte viac až do 64, aby sme vedeli rozlíšiť túto farbu od modrej farby ostatných lediek. Všetky ostatné ledky sme nastavili na modrú farbu, teda ledky číslom 1 až 7. Potom sa ukazuje hneď LED pásik. Ďalší blok funguje na tlieskanie. LEDka ukazuje smer pohybu loďky a loďka sa pohybuje vždy o jedno miesto, pričom počujeme aj zvuk. Vietor simulujeme nakloneným doprava, otočí sa smer šípky
a vtedy loďka sa pohybuje opačným smerom, čo znázorňuje číslo -1. Nakoniec sme pridali do programu aj ekologickejší spôsob rozsvietenia lediek. Budeme sledovať úroveň osvetlenia prostredia. Túto hodnotu uložíme do premennej svetlo. Ak hodnota tejto premennej je viac ako 50, znížime intenzitu lediek až na 2. Ak osvetlenie je menšie, tak LED pásik viac rozsvietime, zvýšili sme intenzitu až na 20. Program sme nahrali do mikrobitu a teraz ho vyskúšame. Vidíme, že pohybuje sa dopredu. Nakloneným simulujeme smer opačný.